이거래. 미끄럽었었네.
Máte veci chalani do piče. Leto, Jaro, za každú loptu má pre tebo ten stoper. Zajde to možné. Čivo, pýtaj. Marci, kto tam? Chodil do brány, alebo čo ty bude? Iba výborné uda, výkajúca chvíľa! Dobre, Pavo! Dobre, Pavo! Reálne, pome, pome! Dobre, Iba! Výborné chalány! Dáte mi súku pohybu, útoka už to je! A pome, ideme do nich stále! Dobre, hrajte! Ja, ja.
Čo? Jaký sme dali gol? 3-10. Vlaži dal to. A teraz? Teraz? Ja som videl čo. Aký? Ký? Neviem, ako ho opísať. Trafili. Ja trafím do Daniela, Johnny Brown. Oni odpadnú druhý polčas týmto. Čiže oni vyšli veľmi zo nerozcvičili, ale nič týko. Ty, že si ty spolo za to? Za toho celé? Že si za toho celé? Chlapec. Takéto verdikty usudzuješ. A keď ho kopne do hlavy, vtedy je... Čo? No, však ho kopol. Preto sa pýtam, že ako je to vtedy. Kopla da go. Nie pamiętam. Ja tu mam. Co? Tak. Nie robię,
Čo si prestal? Čo si prestal? Najskôr som mali tréningy, ja teraz v útorok, čtvrtok mám plné celé dny, vieš. Sam ide! Sure.